Tvrdošine sa zrodila nová florbalová hviezda, ktorá určite potiahla slovenskú reprezentáciu na medzinárodnom fóre. Pre všetkých zvedavých len prezradím, že patrí medzi tie nežnejšie polovičky. Tvrdošinský florbal vyprodukoval za krátke obdobie od svojho vzniku niekoľko osobností. Kým donedávna sa zraky fanúšikov predovšetkým upierali na mužské týmy, v poslednom období má čo to do všeobecnej propagácie klubu povedať aj nežnejšie pohlavie. Okrem toho, že sa tvrdošinským extraligistkám pomerne darí, majú vo svojich radoch skutočnú osobnosť. Denisa Ferenčíková si v ostatnom čase postupne vydobíja pozície v ženskej florbalovej komunite. Napriek všetkému si pamätá aj na svoje začiatky. Tak začala som hrať na základnej škole, kde ma k tomu priviedla pani učiteľka Trstenská. A potom som začala chodiť na turnaj so ženským florbalovým klubom Tvrdošín a potom sa to už udomacnila a začala som trénovať sem pod vedením Michala Cvancigera a Milana Burdela. Okrem toho, že je jasným lídrom v domácom klube, potvrdila svoje schopnosti už aj na medzinárodnom fóre. 18-ročná Tvrdošinčanka sa v priebehu úvodného februárového týždňa naozaj predviedla. V reprezentačnom tričku vsietila počas 6 stretnutí 7 gólov a 5 asistencií, čo bol druhý najlepší výsledok spomedzi všetkých slovenských hráčok. Slovensko si aj vďaka Denise vybojovalo postup na majstrovstvá sveta B kategórie. Kvalifikácia v slovinskej Idrii dopadla teda na výbornú. Napriek všetkým doterajším úspechom si mladá Oravčanka uvedomuje, že nesmie zaspať na vavrínoch. Svoje rezervy vidím určite v kondičke, musím ešte viac popracovať na kondičných a taktiež musím popracovať na strele a celkovej hre. Pre trénera Tvrdošina Michala Cvancigera, ale aj ostatné spoluhráčky je v skutku maximálne postrádateľnou hráčkou. Už reakcie hovoria sami za seba. No ako hráčka, ona je fakt veľmi dobrá hráčka, ako je technicky a fyzicky veľmi dobre pripravená, jedna z najlepších hráčok ozaj v slovenskej extralige, ktoré sa teraz pohybujú. Aj teraz na týchto majstrovstvách, no respektíve na kvalifikácii ukázala svoje kvality, keď v podstate o 2 body zaostala v kanadskom bodovaní za najlepšou hráčkou Slovenska Luciou Košturiakovou, ktorá sa ako prvá dostala do Čech hrať, do najlepšieho týmu, do Dekanky, čiže ona veľmi veľký prínos aj pre tým, aj po tej ľudskej stránke, aj po hernej stránke. No, Denisa je výborná hráčka, hrám s ňou už skoro 3 roky a hrá sa mi s ňou dobre. Ona je aj center, čiže robí skoro všetku robotu a dobre sa mi s ňou hrá. Natíska sa otázka, či má Denisa vôbec čas aj na niečo iné. Žiačka 3. ročníka spojenej školy v Tvrdošine na obchodnej akadémii si okrem florbalu rada zahrá basketbal a cudzie nie je ani klasický futbal. Problematiky znali jedinci vedia, že v rodine Ferenčíkovcov je najpopulárnejší šport v skutku kľúčovou záležitosťou. Denise sa napriek všetkým športovým záujmom darí svoj denný režim dostatočne zvládať a sem tam si dokáže nájsť čas pre normálne vyžitie v spoločnosti. Predsa len je to normálna baba. Vo všeobecných plánoch mladej Tvrdošinčanky sú dve hlavné méty: byť úspešnou extraligovou hráčkou a dobrou študentkou. Držme jej teda palce.